Pekný deň všetkým a opäť vítam pri sledovaní a počúvaní nášho videopodcastu Erasmus plus inšpirácie. Stále sa snažíme prinášať nových inšpiratívnych hostí. Som veľmi rád, že táto epizóda prešla k takej téme, ktorú sme, myslím, že ešte nemali šancu ani možnosť odprezentovať, a to sú tradičné ľudové umelecké remeslá. Dnes mi v tom pomôže môj host Miloš Kunkel, ktorého vítam. Pekný deň. Pekný deň, dobrý deň. Pán Kunkel je pracujúci dôchodca, je predseda a zakladateľ občianskeho združenia Tradičné ľudové umelecké remeslá. Mimoriadne aktívny a inšpiratívny dôchodca, musím povedať. Okrem toho, že teda založil toto občianske združenie, sám je remeselníkom a je to ale trošku zvláštne v tom zmysle, že väčšinou, ak hovoríme o tradičných ľudových remeslách a remeselníkoch, každý si predstaví, že táto vec sa nejako traduje z generácie na generáciu, že to starý otec naučil otca a ten svojho syna. U vás, pán Kunkel, to bolo iné. Vy ste v podstate jediný v rodine, ktorý sa tomu začal venovať ako koníčku. Záľuba v ľudové umenie vo mne skrsla počas vysokoškolských štúdií v Žiline, kde som študoval, a veľmi ma zaujal folklórny súbor Stavbar, prihlásil som sa, prešiel som cez konkurs a začínal som postupne ako tanečník, potom spevák, a tá láska k ľudovému umeniu vo mne rástla čím ďalej tým viac. Takže nielen tanec, nielen spev, ale aj hra na ľudové umelecké nástroje, a potom sa aj pokúšal o choreografie vo folklórnom súbore Inovec v Hlohovci, v mojom rodnom meste. No a končil som ako ľudový remeselník, figurálna tvorba z hliny. Okrem toho ste ale aj vyrábali hudobné nástroje, na ktoré ste potom hrali. Čo je tiež zaujímavé, lebo človek sa práve takto si to predstavuje, že ako vyrobiť taký, a ešte o to viac v takých pár dekád dozadu, keď nebol internet, aj dneska človek nájde možno návod na YouTube, ako vyrobiť fujaru, ale fujaru som spomenul, pretože fujaru ste tiež vyrobili. Ako ste sa dostali k tomu, kde ste našli v podstate ten návod, ako urobiť tú fujaru? Lebo to asi nie je tak, že tak skúsim. Ten návod som nenašiel. Ten návod bol v tom, že ako folklorista, aktívny folklorista, sme chodili aj na výskum. My sme chodili s priateľmi po dedinách a mňa zaujala hlavne teda fujara. V tých rokoch to bolo čosi unikátne. Teraz už si myslím, že v každom regióne už je nejaký fujarista, a to je dobré, to je veľmi dobré. A my sme chodili za tými nositeľmi ľudových tradícií, sme vyhľadávali, či to bol výrobca fujary, či to bol výrobca pišťalky, alebo mňa zaujala aj výroba, aj som ju spracoval, handrárska pišťalka, to je pišťalka vyrobená z kosti jahňaťa. Alebo drumblu som si spravil. Ale to bolo všetko pokus omyl. Musel som vyskúšať pár vecí. Nebolo to na prvý krát hotovené, až potom, možno na druhý, na tretí krát. Ešte išlo do pece. Áno, tak do pece opraviť, na rekonštrukciu. Čiže postupne. Nedalo sa to, nie je na to návod nejaký, nie je na to ani škola. Uh-huh. A tí ľudia, ktorých ste našli aktívne pri tom výskume, boli akože páčilo sa im to, že vy ich takto vyhľadávate, že skúšate ich remeslo oživiť? Oni tiež nemali takú nejakú možno vnútornú morálnu vec, že oni by mali mať svojho učňa a tohoto naučiť? Akože boli takí otvorení, že jasne, tu máte všetky nákresy, takto sa to má robiť, že hocikomu v podstate prvému človeku, čo zaklope na dvere a má ten veľký záujem, že naozaj je ten entuziasmus, ale že naozaj tomu človeku predať takú, celé to svoje, dnes to voláme know-how. No vtedy to nebolo know-how, vtedy bol rád ten výrobca, fujarista a inštrumentalista, že za ním niekto okrem rozhlasu prišiel. A veľmi radi, ja som mal vždy skúsenosť takú, že veľmi radi odovzdávali svoje skúsenosti bez toho, že by sa obával, že mu niekto vstúpi do... Viete, remeselníci a tých, ktorých ja poznám, sú veľmi otvorené duše. Je to taký zaujímavý život každého jedného z nich, ale prácou, ako sa vraví, prácou vlastných rúk ešte nikto nezbohatol, ba naopak, je bohatý o skúsenosti, o priateľstva, o kontakty a o takú chválu svojho výrobku. A to je dôležité. A asi to ani nevnímali vtedy ako konkurenciu, že im to bude nejako kaziť biznis. Hej, no vtedy to asi tiež nevolali biznis. Čiže vás nevnímali ako konkurenciu, že teraz začne on vyrábať a bude robiť lepšie fujary alebo píšťalky?
práve boli radi, keď aj som spomenul potom v ďalšom živote, že a toto mám od Ujčeka Nosála, túto píšťalku, alebo toto som sa naučil od pána Patrnčiaka. Čiže boli to veľmi, veľmi vzácne chvíle stretávania sa a potom aj vzácne chvíle interpretácie na týchto nástrojoch. Na tej vašej ceste tradičných ľudových umeleckých remesiel to viedlo napokon aj k založeniu folklórneho súboru v Hlohovci, vašom rodnom Inovec. Vy ste tam potom figuroval aj ako aktívny člen, ktorý vystupoval, alebo ste už bol skôr taký ten človek, ktorý to tam viac organizuje? Som bol skôr, zo začiatku som musel aj tancovať, samozrejme, aj vek som mal na to, áno, lebo nás bolo málo. Ale potom to už bolo len o práci choreografickej a veľmi náročnej práci organizačnej, zabezpečiť vystúpenia a ďalšie veci k tomuto súvisiace s tým. V ďalšom momente potom prišla aj myšlienka založiť občianske združenie Tradičné ľudové umelecké remeslá. V ktorom roku prišiel tento nápad a ako to prišlo v podstate nejako spontánne, alebo vám to niekto navrhol, alebo ste sa jedného dňa jednoducho zobudili a vedeli ste, že toto je cesta kam ďalej? K založeniu nášho občianskeho združenia bola cesta stretávaní sa, rozprávaní, rozmýšľaní o tom, ako pomôcť ľudovým remeselníkom. Všetci zakladajúci členovia nášho združenia boli remeselníci, aj sú teda remeselníci a pociťovali sme potrebu zviditeľniť ľudové umelecké remeslá a oživovať niektoré remeslá, ktoré boli pred zánikom alebo skoro zanikali. A to bol to rozhodnutie založiť občianske združenie, aby sme mali aj oficiálnu ustanovizeň, ako ďalej pokračovať v práci s remeselníkmi. To sa nám podarilo a občianske združenie sme založili v roku 2006. Čiže pomaličky už budete aj 20 ročnicu oslávať. Mali 20 ročníc, neuveriteľných, áno, 20 rokov. A vlastne to bol aj štarter potom jedného úspešného podujatia, ktoré už bude tiež oslávať pomaly 15 rokov a to je medzinárodné stretnutie remeselníkov. 3 roky vám trvalo, kým ste od založenia občianskeho združenia naštartovali prvý ročník. Ten bol mimoriadne úspešný. Prečo tie 3 roky? Akú prácu si obnášalo naštartovať to také medzinárodné stretnutie remeselníkov? V podstate možno jediné takého druhu, ako to robíte vy. Zorganizovať medzinárodné stretnutie remeselníkov a chcieť, aby bolo tradíciou rok čo rok, aby sa stalo tradičným stretávaním remeselníkov, si vyžaduje aj organizačnú prácu, personálnu prácu a tu sme počas tých 3 rokov robili. Našou snahou bolo, aj sme to dosiahli, že členskú základňu sme rozšírili takmer do každého regiónu na Slovensku. Tým sme si vytvorili predpoklad možnosti pozývania remeselníkov z každého kúta Slovenska a zároveň sme počas tých 3 rokov hľadali aj prvotné kontakty v zahraničí. Podarilo sa nám nájsť kontakty v Srbsku, v Poľsku, v Česku, v Maďarsku, v Slovinsku a to bol ten základ k tomu, aby sme sa rozhodli prvýkrát zorganizovať toto stretnutie v prekrásnom prostredí kúpeľného ostrova v Piešťanoch. Aký bol ten prvý ročník, keď si na ňo tak nostalgicky spomeniete? To, čo sme si povedali, že prvý ročník musí byť ozaj perfektný, aby sa ľudia tešili aj na druhý ročník, aj vrátane remeselníkov a návštevníkov, tak sme sa teda dokonale pripravili na to a výsledkom našej práce bolo, že áno, bol úspešný, stretol sa s veľkým záujmom u návštevníkov, snáď aj tým, že sme spravili propagáciu len remeselníkov. Dali sme priestor len ľudovým umeleckým remeselníkom a my sme to nazvali, to naše stretnutie, naše podujatie aj prehliadka tichej krásy. Že tam nik toho návštevníka nerušilo nič, len kde tu bolo počuť klepot kladiva kováča, kde tu bolo vidieť šúpolie, keď robila šúpolienka svoje veci, alebo prútikár, keď robil košikár. Takže to bolo jediné, ani nerušivé, ale naopak inšpiratívne pozorovanie tých remeselníkov pri práci. Čiže to bolo ako také živé sledovanie dokumentu ľudovej kultúry. Teda nebolo to takéto tradičné, možno jarmočné, že tam bol nejaký sprievodný program, že tam nejaký moderátor stále niečo neohlasoval. Veľmi netypický formát, ale zaujímavý formát práve tým, že je to také nerušené nahliadanie na tú kultúru. Ako by ste porovnali už takmer po 15 rokoch, ako sa vám podarilo rozšíriť to medzinárodné stretnutie, kde sa nachádza teraz? Postupom rokov sme
tým, že sme zvyšovali aj úroveň remeselníkov, našou snahou bolo vždy priniesť aj nejakého nového remeselníka, nejaké nové remeslo, samozrejme aj nejakého remeselníka z inej krajiny, ako to bolo rok predtým. To sa nám darilo a dnes môžeme skonštatovať, že áno, ľudia, aj remeselníci, aj návštevníci sa tešia, čo nového, čo pekného im prinesieme. Ďalšou snahou je robiť, a čím ďalej, tým viac robíme, venujeme sa aj mládeži a deťom, tým, že robíme tvorivé dielne pre deti a mládež na tých našich podujatiach, kde remeselníci dávajú priestor vyskúšať si svoje remeslo. Každý si môže skúsiť z návštevníkov, ako to je, že či je to jednoduché, alebo či je to zložité, tá práca. Čiže dávali sme priestor aktívnemu zapájaniu sa návštevníkov do našho podujatia. Z ktorých krajín, keď vám prichádzali tí remeselníci, tak to pre vás bolo také, aj pre vás ako nadšenca a tým, že je to váš koníček, také najzaujímavejšie, že ste videli možno niečo, čo ste predtým v tej našej ľudovej kultúre, v tých remeslách nevideli. Ktorí remeselníci z ktorých krajín boli pre vás takýmto zaujímavým až vnútorným potešením, že ste to mali možnosť vidieť? Nechcem vypichnúť alebo povyšovať jednu krajinu nad druhou, nechcem ani povyšovať to remeslo. To je taká vaša preferencia. Ale moje vnútorný pocit takého uspokojenia sú každoročné návštevy remeselníkov zo Srbska. Sú to Slováci žijúci v Srbsku v oblasti mesta Kovačica. To je potešiteľné. Zo Slovenska sme veľmi radi, že k nám chodia remeselníci, pochopiteľne aj z Čiech a Moravy. Sú to hlavne keramikári z Moravy a veľmi dobré kontakty máme z Poľska, z Glivíc, z Krakova, kde každým rokom oni aj obmieniajú tú štruktúru tých svojich remeselníkov. Tak to sú tie veľké. Popri tom sme mali aj remeselníkov dokonca z Číny. Neboli to čínsky predajcovia, ale cez kontakty študentov, ktorí študovali v Pekingu, prišli k nám. Áno, veľmi zaujímaví remeselníci. Mali sme zaujímavých remeselníkov z Izraela, zo Švédska. To bolo vďaka tomu, že Piešťany, kúpeľné mesto Piešťany majú kontakty, majú družobné vzťahy s týmito krajinami, čo sme takisto využili v prospech obidvoch, aj mesta, aj nás, nášho združenia. Takže rozširujeme a snažíme sa predstavovať remeselníkov a porovnávať, robiť konfrontáciu, ale aj hľadať zhodu tých remesiel v iných krajinách. Je to isté remeslo, oni to robia takto, my to robíme takto a niektoré metódy, niektoré princípy sú podobné. Bude sa blížiť v podstate aj 15. ročník, čo je taká určitá etapa. Budete plánovať na 15. ročník tohto medzinárodného stretnutia remeselníkov niečo špeciálne? Plánujeme v každom, ja som zabudol spovedať, že ten úspech v Piešťanoch nás popchol k tomu, že sme začali robiť tieto stretnutia, medzinárodné stretnutia remeselníkov aj v iných mestách Slovenska. Veľmi dobré skúsenosti máme a dlhoročnú tradíciu v meste Senec, na Štrbskom plese, v Skalici a na Červenom kameni, kde robíme viaceré stretnutia týchto remeselníkov a plánujeme. Robíme vždy obnovu čohosi nového. Krojovaný sprievod remeselníkov chystáme robiť. Snažíme sa pozývať ľudové hudby a folklórne súbory z iných krajín na propagáciu ich kultúry. Popri tom sa vám podarilo v rámci vášho občianskeho združenia rozbehnúť ešte ďalšiu úroveň tejto práce a zapojiť teda aj ľudové remeslá. Narážam na pomoc alebo teda činnosť v domovoch sociálnych služieb. Tam ste v rámci programu Erasmus Plus dokázali rozbehnúť skvelé projekty a vlastne aj máte aktívne projekty. Môžeme sa pozrieť na niekoľko projektov, ak máte chuť si trošku zaspomínať a aj prezradiť, že o čo išlo. Mali ste projekty napríklad, ktoré boli zamerané na udržiavanie ľudových tradícií, výučbu ľudových remesiel zdravotne postihnutých osôb, seniorov a ergoterapeutov. Napríklad ste spolupracovali s Domovom sociálnych služieb Zelený dom v Skalici. Tam bol workshop Nauč sa remeslo vo Vysokých Tatrách. Spomínate si na to, ako to prebiehalo a čo bolo vlastne takým základom tohto projektu? Áno. Impulzom v tvorbe a realizácii projektov v oblasti vzdelávania dospelých nás popchlo v prvé 3-4 ročníky, úspešné ročníky medzinárodných stretnutí remeselníkov, kde sme si povedali, že oživovanie
a udržiavanie ľudových remesiel a ich prezentácia je jedna naša stránka nášho snaženia, našich aktivít. Druhou aktivitou by mala byť, a už od toho roku 2010 približne aj je, vzdelávanie dospelých. Myslíme tým vzdelávanie našich zamestnancov, našich dobrovoľníkov v oblasti európskeho kultúrneho dedičstva a zároveň aj v oblasti minoritných skupín, výučba ľudových remesiel, ergoterapeutov a práca v tvorivých dielňach domovov sociálnych služieb. To sa nám darí a darí sa nám hlavne z toho dôvodu, že projekty, ktoré sme spravili, mali úspech, boli ohodnotené a to nás vyprovokovalo k tvorbe ďalších projektov. Mali ste potom aj dvojročný projekt Integra, kde ste mali partnerov domových sociálnych služieb z Česka, Poľska a Maďarska. Vy ste boli u nich, bolo to takto, že vy ste išli k ním a v podstate ste ako keby načerpávali nejakú inšpiráciu, pozerali, ako to možno robia oni u nich, alebo skôr ste vy tam prezentovali to, čo robíte tu? Projekty Erasmus Plus sú v dvoch kategóriách. Je to tzv. KA2. Je to projekt, ktorý má 2 roky, minimálne 2 roky a pozostáva z viacerých projektových partnerov. A potom sú to projekty KA1, kde vysielajúca organizácia, to znamená naše občianske združenie, vysiela účastníkov nášho združenia do inej krajiny, aby sa školili, aby sa vzdelávali. Čiže v tom projekte KA2 sme mali projektových partnerov, mali sme projektových partnerov, bolo to venované výučbe ergoterapeutov, ich zvýšenie ich kvalifikácie, ich erudovanosti a zároveň aj zmena alebo nové metódy pri práci s klientami v tvorivých dielňach. A tam sme mali projektových partnerov, to bol z Glivíc, potom z Českého Tešína, Dom sociálnych služieb seniorov a z Maďarska, z Mošon Maďarovaru, to bola škola pre zdravotne postihnuté deti. Spomínali sme aj tých ergoterapeutov. Mali ste medzi mnohými projektami v rámci programu Erasmus Plus aj projekt Kreatívny ergoterapeut ako jeden z pilierov činnosti domov sociálnych služieb. Poďme približiť trošku toto, o čo išlo v tomto projekte. V tomto projekte sme využívali naše skúsenosti. V členskej základnej máme aj riaditeľku domov sociálnych služieb, aj viacerých ergoterapeutov z viacerých domov sociálnych služieb. To nás inšpirovalo k tomu skúsiť to na medzinárodnej úrovni. Skúsiť hľadať prieniky, hľadať spoločné problémy, ktoré majú ergoterapeuti, či je to v Česku, v Poľsku alebo v Maďarsku, ale aj aké majú spoločné skúsenosti pri tvorivých dielnách, pri práce s klientami. Čiže áno, ten názov kreatívny ergoterapeut bol v tom, sme aj splnili, že sa navzájom inšpirovali. Ergoterapeuti z týchto krajín sa navzájom inšpirovali. Ten ukázal, čo robia s klientami v Maďarsku, ten zase čo robia na Slovensku. A viete, bolo príjemným skonštatovaním, že keď sme my prišli do Maďarska, tak mali tam prichystané výrobky, ktoré sa naučili robiť na Slovensku, alebo ktoré sa naučili robiť v Čechách. Čiže to bol ten zámer toho. Samotné finále bolo na Kúpeľnom ostrove v Piešťanoch, kde sme prezentovali všetky domovy sociálnych služieb a kde prezentovali práce, aj ktoré sa naučili v tých ktorých krajinách. To je ten prínos európskeho kultúrneho dedičstva. Áno. A v podstate, keď sa bavíme o Slovensku a vašej pôsobnosti pri domovoch sociálnych služieb, vy pokrývate nejakú určitú oblasť alebo niekoľko domov sociálnych služieb, alebo viete nejako externe napríklad ukázať tento spôsob vašej terapie aj napríklad na východnom Slovensku alebo v Bratislavskom kraji napríklad. Teda neviem presne, kde je to vaše pôsobenie, či máte konkrétne nejaké domovy sociálnych služieb. Máme aj konkrétne domovy sociálnych služieb, ale konkrétnou úlohou a konkrétnymi výsledkami týchto našich projektov je, že účastníci z nášho združenia, ktorí sa zúčastnili aktívne na tomto projekte, majú a aj odovzdávajú svoje skúsenosti ďalším. Čiže konkrétne máme z kontakty Dom sociálnych služieb v Skalici, Zelený dom, máme v Tatranskej Štrbe Dom sociálnych služieb, ale zároveň aj poskytujeme informácie iným ostatným záujemcom o výsledky našich projektov. Áno, vytvárame takú sieť. Vytvárame sieť ľudí, ktorí kontaktujú ďalších ergoterapeutov a ďalšie domovy sociálnych služieb. Ale nemáte asi kapacitu to rozbehnúť celoslovensky, že by ste pokryli
veľkú časť domov sociálnych služieb, lebo na Slovensku je ich naozaj veľa dokopy všetkých. Na Slovensku je ich naozaj veľa a sú aj rôzne úrovne týchto domov sociálnych služieb. Snažíme sa, čo možno najviac, ale si myslím, že naša úloha bude splnená, keď budeme ako taký príklad toho, ako na to ísť. Čiže to je inšpiráciou. To radi používame toto slovo v tomto podcaste. Poďme sa pozrieť na ďalší projekt cez program Erasmus+, ľudové remeslá, šanca pre každého. O čo išlo tu? Obdobne znovu pridržujeme sa v starostlivosti minoritné skupiny, čiže o seniorov a zdravotne postihnutých. A tam bola to snaha ukázať, že ľudové remeslo je ozaj šanca pre každého. Že nie je to blokované ničím. Pokiaľ máš snahu a chceš sa naučiť a máš zdravé ruky, čo je dôležité, tak môžeš sa naučiť remeslo, respektíve základy remesla. By ste neverili, s akým entuziazmom, s akou radosťou tí zdravotne postihnutí, či je to mládež, alebo starší, alebo seniori, prichádzajú, tešia sa na nové metódy. Viete, tá práca v týchto domovoch sociálnych služieb je taký stereotyp. A my sme do toho stereotypu priniesli vďaka novým inšpiráciám, novým remeselníkom, alebo ergoterap, čo sa naučil nový spôsob, alebo nové remeslo, že prinesie to tú novú myšlienku do tejto tvorivej dielne. Je to veľmi vzácne a potrebné pre týchto ľudí. Ešte sa vrátim trošku na začiatok, možno k tomu prvému projektu, alebo teda tesne predtým, ako ste začali písať prvý projekt v rámci programu Erasmus+. Kedy prišla tá myšlienka, ako ste sa dozvedeli o tej možnosti, že program Erasmus Plus neponúka len nejaké študentské výmeny a že to nie je fokusované len na mladých ľudí, ale že aj vy ako občianske združenie, zameriavajúce sa na vzdelávanie dospelých, viete cez program Erasmus Plus čerpať nejakú dotáciu alebo napísať projekt a môže uspieť. Ako ste sa o tom dozvedeli, že aj vy máte takúto možnosť? Siahnem trošku do hĺbšej minulosti. V roku 2010 sme spravili prvý kontakt s agentúrou SAIC a sme spravili tvorivé dielne a zvlášť bolo nám povedané, áno, vaše združenie bolo veľmi vhodné zamerať sa na výučbu v odbore vzdelávania, teda v oblasti vzdelávania dospelých. Čiže už od roku 2010 to nebol Erasmus, to bol ešte vtedy Grundtvig program a postupne sme robili tieto projekty, hovorím stále o tých projektoch KA2 a KA1 a stále sme sa zameriavali na dva námety. Na prvý námet Európske kultúrne dedičstvo, to je tá výučba ľudových remesiel, a potom na starostlivosť o minoritné skupiny obyvateľstva, to je tá spolupráca s domovmi sociálnych služieb pre seniorov a zdravotne postihnutých. Aké bolo to písanie toho prvého projektu? Vtedy ste asi nemali pochopiteľne tie skúsenosti s písaním, teraz už asi viete ako na to, lebo niekedy možno človek možno urobí nejakú chybu, ani o nej nevie a nemusí mu ten projekt prejsť. Možno bude musieť ten projekt potom prepracovať a prejde druhýkrát. Aké bolo to prvé napísanie projektu? Ako ste vedeli, čo máte robiť? Mali ste nejakých ľudí, ktorí už majú skúsenosti, alebo ste naozaj išli s tým, že vyskúšate a uvidíte? Naozaj sme mali v sebe také sebavedomie a zdravé sebavedomie, že to skúsiť môžeme, pretože v tej oblasti ľudových remesiel sme mali už dlhoročné skúsenosti v organizovaní týchto našich podujatí. Mali sme dlhoročné skúsenosti s remeselníkmi ako takými a tak preto tá odvaha aj bola adekvátna, že áno, môžeme to skúsiť. Nikto nám v tom nepomáhal, sami sme si pomohli môžem vám ale povedať, že nie všetky projekty nám prešli. Čo je pochopiteľné. Asi ako pri všetkom. A ten projekt, ktorý neprešiel, nás neodradil, ba naopak správa hodnotiteľa nás vyprovokovala k tomu, rešpektovali sme aj pripomienky hodnotiteľa, aj sme ich zohľadnili v ďalšom projekte. Čiže bolo to postupne, bol to, dá sa povedať, pokus omyl, ale vychádzalo. Asi s tým aj rátajú a tam nie je žiadna diskvalifikácia, ak vám náhodou nejaký projekt neúspeje, že do budúcna máte nejaký čierny bodík, to asi takto nefunguje. Dobre, OK, a potom ste už teda vlastne boli stále sebavedomejší pri tom písaní, už ste vedeli ako na to. Bolo to ťažké, ešte sa vrátim k tomu prvému projektu, bolo ťažké ho napísať tak, aby to úspelo? Pre mňa to nebolo ťažké, bolo to zložité. Bolo to zložité a vysvetlíme, že aký je ten formulár vypísať, sú to niekedy také otázky, sú to tie postupy, do nich sme sa museli dostať, že naučiť sa európsky rozprávať. Čiže čo chce ten,
Hodnotiteľ počuť. Nie hodnotiteľ, ale o čom je dôležité rešpektovať tému. Aby sme to ani zle neinterpretovali, že čo chce hodnotiteľ počuť, že sú určité veci, ktoré chce počuť. Asi to skôr je myslené tak, že napísať vec tak, aby zodpovedala všetky dôležité otázky, ktoré potrebujú tí hodnotitelia vedieť. Ale ako sami vravíte, ak sa to nepodarí pri prvom pokuse, vôbec to nemusí byť nejako demotivujúce. Práve naopak, oni sa snažia vám preto tie chyby povedať, aby ste potom mohli zase uspieť. Čo sa vám podarilo? Teraz máte ďalšie 2 projekty, ktoré sú také asi najaktuálnejšie, a to je vyhľadávanie a prezentácia regionálneho ľudového odevu v rámci sprievodných kultúrnych programov. Ten projekt je už uzavretý alebo stále beží? Uzavretý, ten je uzavretý a ten je v rámci toho európskeho kultúrneho dedičstva, ak tomu dobre rozumiem. O čo išlo v tomto? Vyhľadávanie, prezentácia regionálneho ľudového odevu. Ja si ten výskum mi teraz napadá, že to je asi to, čo ste vraveli, že chodíte po tých nejakých kopaniciach a niekde tam hľadáte tých ujcov a pýtate sa ich, že ako to vlastne celé robili, alebo to bolo niečo iné? Nie, tak tento projekt je ukončený, čaká nás ešte napísanie záverečnej správy, čo je tiež veľmi dôležitá vec. Ale už viete, ako písať záverečnú správu. Áno, už vieme, čo treba vypracovať, ale vzhľadom k tomu, že k projektu sme pristupovali veľmi zodpovedne, účastníci, 24 účastníkov z nášho združenia pristupovalo k tomuto veľmi zodpovedne. Princíp tohoto projektu bol vyhľadávanie ľudového odevu v regiónoch, v ktorých robíme podujatia. A chceli sme, ako aj vy vravíte, že k 15. výročiu čo chystáme. No je to krojovaný sprievod remeselníkov, prehliadka krojovaných súčastí, výstavky rôznych súčastí odevu, ale pri dodržaní regionálnej čistoty, o to nám ide. A to bola účastníkov počas tých 24 mesiacov a samozrejme na tom prvom školení, to sme boli v Čechách, sme mali takých lektorov, ktorí pripravili účastníkov, ako pristupovať ako k hľadaniu tohoto ľudového odevu, dodržania regionálnej čistoty, ako spolupracovať so zodpovednými pracovníkmi múzeí. Našiel som takýto ručník, je adekvátny tomuto regiónu, zodpoveda, lebo bohužiaľ aj niektoré folklórne súbory, je to aj vďaka financiám, nedostatku financií, pristupujú k takému nezodpovednému vyhľadávaniu krojovaných súčastí. A to je aj naša práca. Povedať, poukázať, tak tento ručník, ktorý má vaša tanečnica, nie je z toho regiónu, odkiaľ máte tanec. Čiže to je taká naša snaha a udržiavať tú regionálnu čistotu dobového, aj dobovú čistotu ľudového odevu. Je veľmi dobré, aspoň ja to tak vnímam, že napriek tomu, že tá Európska únia má byť nejakým spojením a vytvárať nejaký celok a v podstate ako keby zmazávať tie hranice, tak stále radi podporia aj projekty, ktoré podporujú tú našu jedinečnosť a tú našu kultúru a v podstate snažia sa udržiavať to naše kultúrne dedičstvo stále pri živote, aby sa nevymazávalo. Je to veľmi fajn, že v tom programe Erasmus Plus je aj táto možnosť, že je to popri všetkom tom, čo ponúka, aj toto možné, napríklad aj ako vaše občianske združenie. Inšpirácia aj pre iné občianske združenia možno, ak by ste vedeli teraz povedať nejakému občianskému združeniu, ktoré si myslí, že my na to asi nemáme, toto asi nie je program pre nás, tak čo by ste im odkázali ako také najlepšie posolstvo pre tých, ktorí váhajú? My sme sa už aj stretli so zástupcami občianskych združení podobného zamerania, aj iného zamerania. Aj sa stretávame a to je vlastne aj úlohou tých úspešných organizácií, ktorým prejde ten projekt, podávať tie svoje skúsenosti ďalej. My sa netajíme ničím, ba dokonca spolupracujeme. Teraz sme mali telefonický kontakt predvčerom s občianskym združením z Čiech, ktoré chce robiť projekt a my im pomáhame v tomto smere. Čiže tam doporučujeme len odvahu skúsiť to, nikto nikomu prst neutrhne, nikto nebude nejakým spôsobom diskriminovaný a keď neprejde ten projekt, musí si zodpovedne a pozorne prečítať hodnotiteľskú prácu a potom podľa toho znovu skúsiť ešte raz. To z vás tiež hovoria už skúsenosti. Poďme do absolútnej súčasnosti a to je tohtoročný projekt Dobrovoľníctvo, dôležitá súčasť starostlivosti o telesné a mentálne zdravie klientov v DSS, teda v domovoch sociálnych služieb. O čom je tento projekt? Tento projekt je vlastne ďalší level, pokračovanie tej spolupráci s domovmi sociálnych služieb. Ako ste spomínali tie projekty predtým, kreatívny ergoterapeut alebo ľudové remeslo Šanca pre každého, to boli
to bola spolupráca s domovmi sociálnych služieb pri tvorivých dielňach, u nich pri prezentácii ich výrobkov klientov na našich podujatiach. Čiže bola to taká čiastková spolupráca, ale dobrovoľníctvo. K tomu sme prispeli postupnou prácou a spoluprácou s domovmi sociálnych služieb, že tá starostlivosť by nemala končiť o klienta, by nemala končiť odchodom z tvorivých dielní a ukončením spolupráce, ale tí ľudia potrebujú ten kontakt udržiavať stále. By ste neverili, aké máme my krásne skúsenosti a zo stretávaní zdravotne postihnutých detí zo Skalice, kde ja ako vyučujúci remeselník už ma volajú Miloš, ako ich strýko. Sa tešia na každé stretnutie so mnou, sa tešia, že budú každým rokom vystupovať na našich podujatiach, hlavne v Skalici a v Piešťanoch, kde oni normálne predávajú svoje výrobky. Je to potrebné, preto to o tom hovorím tak zoširoka, to je to dobrovoľníctvo. Dobrovoľníctvo je starať sa o klienta, vytvoriť mu rodinné zázemie, čo je veľmi potrebné. To vytvorenie rodinného zázemia je najvyššie potrebné pre tieto deti. Oni dá sa povedať, že trpia tým, že sú len v tom dome sociálne. Ich treba zobrať von, sa s nimi treba prichádzať a to je tá náhrada toho rodičovstva, náhrada rodiny je veľmi vzácna a pevne verím, sme ešte len na začiatku tohto projektu. Účastníci sa tešia na prvé stretnutie. Ideme do Čiech, kde budeme mať pozorovanie pri práci v domove sociálnych služieb, zdravotné postihnutie detí v Havířove a v Karvinej. A tam sa budú učiť tie základy, aké majú skúsenosti v Čechách a ktoré si môžeme preniesť my. Hlavne im potom dajte vedieť, keď sa bude vysielať táto epizóda. Myslím, že teraz, keď to počúvajú ľudia, tak je december, takže pekné sviatky. Tak dúfam, že počúvajú a že sledujú a že sú radi. Pán Kunkel, poďme sa pozrieť aj na to, čo tu máme. Už veľmi dlho sa snažíme to ignorovať a tváriť sa, že nič nemáme na stole, ale my tu niečo máme. Toto by mali byť teda výrobky klientov domovov sociálnych služieb pod vašou taktovkou. Tieto práve nie, ale nie. To sú výrobky našich remeselníkov. Snažili sme sa priniesť také ukážky tých základných, tradičných ľudových remesiel. Koľko trvá takému človeku, aby sa naučil takému klientovi z domov sociálnych služieb nejakú takúto možno zložitejšiu techniku? No, to sa nedá povedať, koľko trvá. Je dôležitý individuálny prístup ku každému klientovi. Je klient, ktorý je postihnutý slabšie, ten sa naučí, že bude motoricky pracovať, tak ten sa naučí nejaké tie základné veci skorej, ako ten, ktorý je mentálne postihnutý silnejšie. Ale aj tým sa dá venovať. Nie je to len jeho práca, je to pod vedením toho ergoterapeuta, ale tých 50-60% toho výrobku spraví on sám. To je veľmi dôležité, aby sa on cítil taký, že áno, tak toto som si spravil ja, alebo toto som s pomocou tety spravil. A to sú veľmi vzácne chvíle, keď človek na vlastné oči vidí to potešenie toho zdravotne postihnutého, že áno, toto som spravil ja. Som členom tohto nášho spoločenstva. Existuje pre nich aj možnosť robiť si nejakú výstavu alebo nejakú burzu, kde môžu ešte to povýšiť na ten level, že to umenie vyslovene niekto dráži, že si niekto kúpi a že si to dá domov na stenu, napríklad buď takýto obraz, alebo no tento asi nie, lebo tento nerobili konkrétne z domov sociálnych služieb, ale viete, čo myslím? Či majú možnosť to povýšiť ešte na tú úroveň tej nejakej výstavy, prípadne nejaké burzy, že môžu to predávať a má ten pocit, že sú naozaj tými umelcami, ktorí už aj zarobili nejaké peniažky svojou tvorivou činnosťou. Ja už som spomenul, že účasť ich klientov na našich podujatiach je nesmierne vzácna. Riaditeľka Domu sociálnych služieb Zelený dom mi povedala: Miloš, pre nich Vianoce sú nie u nás v domove, pre nich sú Vianoce podujatie v Piešťanoch. Oni ale sa tam nie v decembri. Aktívne. No nie v decembri, samozrejme. To je pre nich Vianoce. Vianoce dvakrát do roka, to je úžasné. Áno, oni sa v priebehu tých 4-5 rokov sú tam 3 klienti, ktorí sa naučili predávať. Oni normálne vedia predávať tie svoje výrobky, ponúkať doslova. By ste žasli, ako oni pristupujú k tomu predaju. Toto som robil ja, toto si musíte kúpiť. A to sú veci, ktoré samozrejme aj predajnosť majú. A je veľmi dôležité, že sme
Niektoré domovy sociálnych služieb to robili už aj predtým, ale niektorých sme na to naviedli, aby robili také výstavy, predajné výstavy aj vo svojich priestoroch, eventuálne v prenajatých priestoroch. V Českom Tešíne robia v priestoroch múzea predajnú výstavu klientov. Znovu spomeniem Skalicu. Aj v domove v Skalici robia predajnú výstavu, ale aj v kultúrnom dome v meste robia predajnú výstavu a dokonca pred Vianocami veľmi úspešnú. Budeme sa tešiť, ak sa budeme môcť takéto výstavy zúčastniť. Vám v tejto chvíli, pán Kunkel, ale veľmi pekne ďakujem, že ste prišli porozprávať do nášho podcastu o tejto pri programe Erasmus+, možno nie úplne tradičnej téme. Želáme veľa šťastia pri vašom podujatí. Ten 15. ročník nech je naozaj skvelý a nech sa vám ďalej darí písať úspešné projekty cez program Erasmus+. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj za možnosť prezentovať svoju prácu a našu prácu. A vám samozrejme ďakujem, že ste si zapli tento podcast, či už na YouTube, alebo na vašich obľúbených streamovacích platformách. Vidíme sa v ďalšom dieli. Zatiaľ do počutia a dovidenia.